Štvrtý hrací deň v pražskej skupine štartuje zápasom Norska s Fínskom. Úvodné vhadzovanie a tuhý boj o puk. Nóri okamžite nahadzujú do útočného pásma zásluhou Torresena. Presilovka, pretože tá krížna prihrávka na Inalu tam prišla minimálne trikrát. Toto už Nóri ľahko prečítajú teraz, ale puk predsa len zapadne do siete po Kaskyho strele. Jeho prihrávka aj so šťastím napokon prešla do stredného pásma Helenius. Vybral si Kaskyho, ale to bol príliš prudký puk a šanca pre Norov. Rönnhild by to mohol využiť a urobil to veľmi šikovne. Napokon sa však nepodarilo Strémovi Salstenovi prekonať Sateriho. Inala sa snaží povyzvrtať Solberga, čiastočne sa mu to darí. Kaskyho strela tečovaná, ďalší gol Fínov 2-0. Inala mal 4 strely na bránku v prvej tretine. Teraz to opäť vyskúšal do orážka Fínov, 3-0, Arttuhiri. Tvrdom údere, ktorý si, povedme si, otvorene spáchal sám, ale čo teraz spáchal Jonas Arcen, Fíni vyhrávajú 4-0. Zahnal do rohu Inalu, posledné sekundy z vylúčenia Krokdála. Granlund. Lehtone napriahol, opečiatkoval za tým Antinela Krokdál, môže ísť teraz do brejku, okamžite stres tej lavice, gól! Tak ja som rád kvôli tým brániacim hráčom, ktorí doslova otrpeli to oslabenie. A hlavne otrpeli celé to oslabenie. Presne tak, či už to bol Martin Rönnhild alebo Johannes Johansson. Posledné sekundy tohto zápasu, ešte by to Fíni vyskúšať mohli, Lehtonen nahadzuje, triapa za tým Antinel a už to Fíni nestihnú, ale víťazia v tomto zápase nad Norskom 4-1.